Tak. Ďakujem vám pekne. Vážený pán podpredseda, pán Blanár. Ďakujem napodobne. Pán Blanár, vy ste spomenul, že je vám ľúto situáciu na Ukrajine ako strane Smer. Ja chápem, že vy ste sa mýlili pred tým útokom Ruskej federácie na Ukrajinu. Vy ste tvrdili o tom, že to, nič také sa nikdy nestane. Samozrejme, musíte hrať teraz nejakú hru a ako sme zvyknutí zo strany Smer, tak podlo zneužíva situáciu, ktorá nastala na Ukrajine. Podlo zneužíva to, že tisíce, státisíce ľudí, väčšinou žien s deťmi, utekajú z Ukrajiny a využívate tú najhoršiu emóciu, aká v ľuďoch môže byť, a to je závisť. Rozprávate o tom, ako nám títo ľudia budú kradnúť robotu, ako nebude, majú ešte chudáci lístok do zoo alebo na MHD zadarmo. Proste to, čo je váš koreň, vaša DNA, závisť, nenávisť, využívate najviac a zbudzujete to aj v ľudí, ktorí sú na Slovensku. Vám by samozrejme najviac vyhovalo, keby Ukrajina padla, veď preto rozprávate o tom, aby sme neposielali zbrane na Ukrajinu, však aby sa Ukrajinci bránili deťmi a ženami, nie? To je celé. Lebo po páde Ukrajiny by sme boli na rade my, ako Slovenská republika. A s vašimi poslancami, ktorí sú pravdepodobne aj vlastizradcovia, ktorí sú pravdepodobne aj platení aj z ruskej ambasády, však viď pán Blaha, by ste boli na víťaznej strane ako 68. pán Bilak. Dokonca ste sa neštítili aj zneužiť dôveryhodnosť alebo dôverčivosť ukrajinského veľvyslanca a pozvať si ho na váš klub. Tam ste mu nasľubovali hory doly. Hory doly ste mu nasľubovali. Jedinú vec, ktorú ste mohli splniť, bolo to, že poviete vašim primátorom a starostom na východnej hranici, že budú pomáhať s utečencami. Nič z toho sa nestalo. Že vás hanba nefackuje, pán Blanár. A vy si tu dovolíte ešte vystúpiť a hrať sa na svätého, že vám je ľúto, čo sa deje na Ukrajine. Hanba. S reakciou na faktické poznámky pán podpredseda Národnej